Tak, To je- učiteľ Brunner bol 27-ročný fyzik. Brunner Kybernet. Pracoval v tajnom laboratóriu. Robili rôzne pokusy. A pod touto školou strašne Bol popravca. Týral deti. podľa mňa bol fyzik a pracoval v tajnom To je úplný Mozer, v podľa mňa. Bratislave. Učiteľ Bruno Mozer. Alebo obraňoval našu vlast, keď napadli nás Rusi. Obraňoval našu vlast v Petržalku. A nakoniec... Niečo ti to hovorí? Čo? Šiel Brunner. Ale bol tiež nejaký Rakúšek, Brunner. Ne, to bol Nemec. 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 Ja nemám rád nemeckého Rakúša. Má smolu. Rakúška. Tak to bude Švajčiari, tí sú neutrálni. Vino pokrade zlato aj zlý. No, teraz sa skvária, že sú bohatí. Áno. Všetko majú zo Slovenska. Ale ne, podľa mňa to bol fyzik, pracoval v tajnom laboratóriu tuto na Bratislave. Alebo to... Na Bratislave. Ne, v Petržalke pod Kauflandom. Pri kanári. Áno, pri kanáli. A chodí tam každé ráno na koni. Profesor Michal Fašung Brunner. Nie, Michal Brunner Fašung. Aha, Faško. Ja to je spojenie, akože iba spojenie, hej. Hovorím, týral deti. Nie, on je obeť detí. Učiteľ fyziky, pán Brunner, vo svojom laboratóriu sa stal Bol obeťou nechodného pokusu. On nechcel žartu. Ale tak písali mu na ruku nehovou fixkou, Tak to je čo je chemik. nechutné. To potom nemohol byť fyzik. Mohol byť chemik. A ty sa to stalo na Vianoce 1984. Učiteľ bol obeťou pod vodu. Akého podvodu? Za svoj pôvod? Nie. Sa stal obeťou? Nie, učiteľ ne, on si vybral obeť On sa podľa za svoj pôvodu, pôvod? on bol rasista. On si vybral obeť podľa pôvodu. Super. To je dedukcia, ak si nie. My pripomínané vtip s tým pradetkom. Nejaké boli náčrty, také. Nie, fakt to bolo... Za svoj pôvod? Ja som za... Obeťou? Učiteľ Brunner. Nie, naopak. Učiteľ Brunner si vybral obeť podľa jeho pôvodu. Ne, učiteľ Brunner bol Ale nebol neger. neger. On bol učiteľ Brunner Podľa mňa bol rasista. Prečo si myslíš, že bol neger? No lebo bol pôvodom... Čo keď bol žid? Nebol, to je jedno. Podľa mňa Nebol. Ne, učiteľ Brunner bol Černoch pôvodom, Ale Brunner. ktorý sa stal Černovské obeťou. A teraz bude ďalšia indícia, že Japonca. Ku Klux Klan. Nie, príde Obeťou Japonca. Obeťou Japonca. Jakuza. Jakuza. Nevadí, ale sleduj. Z 940, počkaj. Takže bol určite Ale žid. 45 bol žid, ja som to povedala. Druhá svetová Bola vojna. svetová vojna. Alebo bol najväčší ostreľovač všetkých dôb tohto storočia a tisícročia. On nebol tisícročia, Vasilij milénia. Nacisti boli proti nemu. On A nebol... nebol Áno, veľmi áno, dobrý áno. strelec. Bol to učiteľ Bauhausu. Nie! Dobre! On bol fyzik, čo pomáhal Einsteinovi skonštruovať stroj času. Brunner to je úplne židovské meno, takže Bol to bol... žid, ja som on to bol povedala. židovský Áno. učiteľ Brunner, sa Fyziky. stal Stal obeťou. vďaka svojmu... Nie vďaka, žiaľ Bohu svojho pôvodu. Sa stal Obeťou v roku 1940. 1940 nacistického útoku Adolfa Hitlera. A čo som povedala na začiatku, že bol žid a nebol černo. Podľa učiteľa Brunnera pomenovali ulicu Ibešová. Aká? Taká. To je v Nemecku. Brunner a podľa neho je Ibešová. Áno, vlastne Einstein s Brunnerom sa presťahovali do Petržalku. A Einstein si ten tam kúpil. Koľa? A narazil na drevený kríž, kde bol pochovaný Hugo a Karol. Aj z Rozov. Ulica, ktorú zaplavil Dunaj, keď sa zdvihol. Ne, a teraz je tam kanál, to je vlastne Aha, ulica. to je vlastne kanál, dobre. Tam bola Ibešová ulica. To je Chanel. To je Takže Chanel. kanál, to je Chanel. Chanel de Hideš. Chanel de Hideš. Chanel de 5 Tržálka. Dobre, to ale mám to Petržalka. Chanzel, A rovno pod nosom. Na Ibešovej ulici. Na Ibečovej ulici, ktorá bola známa od roku 1940. Nie, to nemusí byť Nie, rok. nerez. To je to. Vydáš Einsteinovú ulici. Jeho krásnym hlasom je ako maštere. Hej, teraz tam rastú kriky. A teraz je to pekne obrastené leknami, lebo je to kanál vlastne. Áno. Chanel de Petržalka. Chodia tam pekné labučky a Kone. mačičky. A chodím tam na ryby. Tam mám kone. Aj s rozou. Pod dreveným krížom. Tá rozal, že modrá, že bola. A je to Ona je neviem. morská vila dole. On je morský panic. Nie, Karol je morský. Učiteľ Brunner je morský panic. Aha.
On prišiel z kanála. Z Hybešovej ulici. Otvora z kanála. Áno. Ako Oni ho utopili na Hybešovej ulici. Takže, počkaj, na Pôvodná Hybešovej samovražda. ulici spáchal samovraždu roku 1940. A stal sa obeťou samovraždy. Jaká halus, keď sa staneš obeťou samovraždy? Zabil ho samo, ne? Boli sme Áno, pôvodne. samo ho zabil. Áno, jasné, takže učiteľ Brunner Tá stal obeťou samovraždy. pôvodu a preto na sebe spáchal samovraždu roku 1940 na Hybešovej ulici. Nie. Určite ne. To musí byť sci-fi. Ja, učiteľ Brunner býval na Hybešovej ulici. Nie, učiteľ Brunner pôvodne býval na Hybešovej ulici. Nie! Učiteľ Brunner videl Einsteina, ako spáchal samovraždu na Hybešovej ulici od 1940, v roku 1940. 1940 krát. Pôvodne chcel Einstein zabiť Brunera, ale on to neznesol, tak zabil sám seba a stal sa sám sebou obeťou a spáchal. Stal sa obeťou samovraždy. No, a to Hybešová ulica je v Petrova. Niekto, jaká veta? Pri kanáli, som sám seba. No, pri kanáli. Od 1939 krát mal, nie, on má 1939 pokusov o samovraždu. A 1940 mal posledný. Áno. Na On skákal z Hybešovej takého ulici. vysokého baraku, že au.